Zoberme si takú situáciu, kedy sa úplne nudné, priam až byrokratické hľadanie miesta pre nový cintorín zmení na doslova politickú vojnu. Hej, na vojnu, ktorá z toho mesta potom reálne vyháňa odborníkov. Presne, akože bežne by sme očakávali, že pri takomto nejakom mestskom plánovaní bude prevládať racionálny prístup. Inžiniersky. Mesto proste identifikuje problém, odborníci navrhnú riešenie, zakreslí sa to do mapy a ide sa ďalej, nie? Čistá pragmatika. No, malo by to tak byť. Lenže dnešný hĺbkový rozbor ukazuje niečo úplne iné. Máme tu dnes pred sebou materiály z mesta Skalica, kde obyčajná zmena územného plánu vyvolala absolútnu hystériu. A to je na tomto zaujímavé, pretože táto situácia nám vlastne slúži ako mimoriadne cenná prípadová štúdia. Zdroje, ktoré dnes ideme analyzovať, nám nedávajú len nejaký pohľad na jeden lokálny spor o cintorín. Oni nám ukazujú priam anatómiu umelo vytvorenej krízy. Ukazujú to, ako sa úplne technické témy zrazu stávajú zbraňou v politickom boji. Len hneď na úvod, aby bolo jasné, našou misiou tu dnes nie je hodnotiť, kto má aké politické tričko alebo sa stavať na niečiu stranu. Jasné, to vôbec nie. Cieľom je výhradne analyzovať správanie, argumentáciu a fakty, ktoré nám proste vyplývajú z poskytnutých zdrojov. A tie zdroje sú 3. Máme tu verejné vyjadrenie miestneho poslanca Rudolfa Šantavého, potom je tu dosť ostrá reakcia na toto vyjadrenie od kandidáta za stranu demokraty Patrika Ďurneka. No a do tretice tu máme komplexný analytický podklad, ktorý celú túto komunikačnú dynamiku v Skalici veľmi detailne hodnotí. Takže sa máme v čom vrtať. To teda áno. Takže, aby sme pochopili celú túto vojnu, musíme začať asi úplne na začiatku. Aký bol vlastne ten prvotný impuls, ktorý túto lavinu spustil? No ten impuls bol maximálne prozaický. Dalo by sa povedať, že až matematický, hej, žiadna veľká politika. Akože nula emócií? Úplne. Mesto Skalica proste po nejakej fyzickej obhliadke existujúcich pohrebísk zistilo neúprosný fakt, a to, že im dochádza miesto na pochovávanie. Aha. Bola tam zriadená komisia, ktorá konštatovala, že spoločné hrobové miesta rapídne ubúdajú, urnový haj akútne potreboval ďalšiu pasáž a kapacity napríklad tamojšieho katolického cintorína jednoducho neumožňujú nejaké zásadné rozšírenie. Čiže mesto jednoducho muselo konať, pretože konec koncov je to jeho zákonná povinnosť. No a tu sa v zdrojoch objavuje jeden úprimne úsmevný detail, aj keď sa teda bavíme o dosť vážnej téme. Tá komisia mala za úlohu vytipovať lokalitu, ktorú by následne navrhla zapracovať do zmien územného plánu. A keďže v Skalici zjavne nie je na výber nejaké obrovské množstvo voľných plôch, tak sa pôvodne uvažovalo o pozemku niekde, tuším sa to tam bola, že za fotovoltikou. Hej, presne, za fotovoltikou. Lenže vtedejší konateľ správy mestského majetku to zmietol zo stola s argumentom, že on by teda naozaj nechcel byť hrobníkom, ktorý tam bude kopať, pretože všade naokolo je samý panel. Akože je to vtipný moment, no zároveň to ukazuje tú reálnu, technickú realitu celého toho procesu. Čisto z praktických dôvodov sa teda hľadala iná, vhodnejšia plocha. Odborná komisia, a do nej bol mimochodom prizvaný dokonca aj expert zo Slovenskej asociácie pohrebných a kremačných služieb, tak tá napokon upriamila pozornosť na lokalitu, ktorá sa volá Pod Mondokovým krížom. No a komisia si povedala, dobre, našli sme asi to najmenej zlé riešenie, tak ho poďme formálne zakotviť do územného plánu. A tu nastáva ten obrovský skrát medzi realitou a tým, ako sa to potom prezentovalo verejnosti. Dobre, tak poďme ten skrát rozobrať. Pretože analytický podklad úplne explicitne upozorňuje na to, že ten problém vznikol z hlbokého nepochopenia alebo možno aj z cieleného dezinterpretovania toho, čo vlastne ten územný plán reálne je. Zdroje spomínajú, že architektka mesta sa to snažila na verejnej rozprave nejak racionálne vysvetliť. Čo teda presne znamená, keď sa takáto lokalita zanesie do územného plánu? Základný fakt, ktorý tie zdroje zdôrazňujú dookola, je ten, že územný plán, prosím pekne, nie je stavebné povolenie. Jasné, to sú dve rôzne veci. Presne. Nie je to žiadne rozhodnutie o okamžitej stavbe, je to len nejaké výhľadové určenie funkcie tej danej zóny na mape mesta. Z tých materiálov jasne vyplýva, že aj keby sa táto zmena schválila okamžite,
tá samotná realizácia nového cintorína by trvala minimálne, ale minimálne 10 rokov. 10 rokov, fíha. Áno, pretože to vyžaduje strašne veľa vecí. Rozsiahly geologický prieskum, musia definitívne vylúčiť prítomnosť vysokej podzemnej vody, treba pripraviť podklady, urobiť architektonickú súťaž a tak ďalej. A to najdôležitejšie, ak sa časom napríklad ukáže, že sa ten starý cintorín predsa len podarí nejak optimalizovať a tých miest tam bude dostatok, ten nový sa tam vôbec, ale že vôbec nikdy nemusí začať stavať. Je to v podstate len poistka do budúcna. Počkaj, ale tu sa musím trošku zahrať na advokáta diabla, lebo keď to čítam, ak sa mení územný plán, nie je predsa len logické, že sa ľudia nejak zaujímajú a možno sa aj boja o svoje bezprostredné okolie? V zdrojoch sa píše, že zmenou toho plánu sa môže reálne zmeniť druh pozemku a čo ma akože naozaj prekvapilo, ten analytický podklad spomína, že sa to môže udiať úplne bez vedomia a bez schválenia majiteľa toho daného pozemku. No hej, znie to drsne. Akože to znie dosť radikálne, nie? Prečo mesto nepotrebuje súhlas vlastníka? Nie je potom oprávnené, že z toho celého vznikol taký konflikt? To je inak výborná otázka a je to presne ten bod, na ktorom sa najľahšie vyvoláva panika v meste. Ale ten mechanizmus funguje takto. Územný plán schvaľuje mestské zastupiteľstvo, pretože ide o nejaký strategický rozvoj celého územia, nie o okamžité vyvlastňovanie konkrétnych ľudí. Čiže sa pozerajú na väčší obraz. Presne. Keby totiž mesto potrebovalo na zmenu každej jednej farbičky na mape súhlas stoviek drobných vlastníkov, no, nepostavila by sa nikdy žiadna cesta, škola a ani nemocnica. Zákon jednoducho umožňuje zmeniť tú funkciu zóny s ohľadom na nejaký širší verejný záujem. V praxi to znamená, že majiteľ pozemku môže zrazu naozaj zistiť, že jeho pôvodný zámer využitia už nie je v súlade s tým novým plánom. Preto prebiehajú tie verejné rozpravy, aby sa to odkomunikovalo, a to je veľmi citlivý proces. Jasné, tam treba veľmi pokojnú debatu. Presne tak. Vyžaduje si to maximálne odbornú a takú chladnú, vecnú diskusiu. No lenže k tej chladnej diskusii podľa zdrojov vôbec nedošlo. Keď to čítam, príde mi to, ako keby si niekto do mapy len zakreslil, kade možno pôjde o 10 rokov na výlet, pre istotu si poznačí trasu a zrazu niekto iný začne hystericky kričať, že už dnes na tej ceste spôsobuje dopravnú nehodu. A ešte k tomu dodá, že to určite robí zo zištných dôvodov, hej? Presne. Zdroje totiž opisujú reakciu skupiny miestnych kandidátov a sympatizantov tej strany Demokrati. Podľa analýzy títo aktéri úplne ignorovali fakty, ktoré im architektka mesta predkladala. 10-ročný horizont, úplný nezáujem, fakt, že sa to možno nikdy nepostaví, zmietnuté zo stola. Namiesto toho táto skupina, a znova čerpám priamo z analytického podkladu, trvala na neustálom hľadaní korupcie tam, kde reálne proste neexistovala. Áno, ten analytický materiál, dokonca to správanie tejto skupiny vyhodnocuje ako, citujem, primitívne a útočne nastavené, ako politiku bez reálneho obsahu. Tá ich neschopnosť, či už bola reálna alebo zámerne predstieraná, správne chápať ten širší kontext, viedla k tomu, že si tie technické procesy vysvetlili po svojom. A následne tieto svoje domnienky hlásali za tú jedinú absolútnu pravdu. Tu inak tá analýza spomína takú trefnú rečnícku otázku samotného poslanca Šantavého, ktorý sa verejne pýtal: poznáte niekoho, kto zbohatol na tom, že mal pozemok pod cintorínom? To je dobrý point, akože naozaj. No tým chcel vlastne poukázať na tú absurditu obviňovaní z korupcie pri projekte, ktorý je vyslovene neziskový, slúži verejnosti a je technologicky extrémne náročný. No a táto absolútna neschopnosť, alebo povedme neochota prijať nejaké technické argumenty pri debate o cintoríne, nás asi prirodzene privádza k jednej dôležitej otázke. Ak takíto lokálni politici takto ignorujú fakty na úrade a menia obyčajný územný plán na nástory politického marketingu, ako to potom vyzerá, keď začnú komunikovať s voličami verejne? No, presne o tomto hovorí ten druhý zdroj. Hej, ten druhý zdroj, ktorý máme k dispozícii, ukazuje túto dynamiku úplne v plnej nahote. Je ním konkrétne ten status kandidáta za stranu Demokraty Patrika Ďurneka. A keď som si ho čítala, ten status je vyslovene ofenzívny. Presne tak, tu sa totiž presúvame od tej nudnej technickej správy mesta k tvrdému politickému boju o emócie. Poslanec Čantavý vo svojom pôvodnom texte varoval pred tou hystériou okolo cintorína a apeloval na ľudí, aby si vážili príčetných kandidátov. Písal tam, že šikovných ľudí dostanete do funkcie len ťažko, ak majú robiť tzv. Fakovacích panákov. Čo bola zjavne reakcia na tú vlnu nevraživosti, hej? Áno, lenže Ďurnek na to reagoval tak, že začal hneď útočiť na anonymných poslácov. Písal, že z nich, podľa neho, citujem, priam kvapka falošná skromnosť a mučeníctvo.
Pýta sa ich, že ak vnímajú prácu pre mesto ako postfakovacieho panáka, veď nikto ich nenútil a prečo to vlastne vôbec robia. A ono to eskaluje ešte viac pri ďalšom výroku, ktorý tie zdroje detailne rozoberajú. Ďurnek si totiž zobral takú jednu vetu poslanca Šantavého, kde ten upozorňuje občanom, že si poslancov volili z toho, čo bolo. Hej, toto je kľúčový moment. No a Ďurnek ju následne proste interpretoval ako urážku, tvrdil, že povedať voličom, že si zvolili to, čo bolo k dispozícii, je urážkou každého jedného voliča v Skalici. Akože znie to ako výborná politická nahrávka na smeč na Facebooku, ale analytický podklad túto jeho interpretáciu úplne rozbíja. Úplne. Tá analýza jasne vysvetľuje, že Šantavého pôvodný výrok vôbec, ale že vôbec nemal za cieľ niekoho urážať. Bol to skôr taký prejav zúfalstva a možno pokus o nejakú šokovú terapiu. On sa skôr snažil tých občanov prebrať do tvrdej reality, že počúvajte, ten výber schopných kandidátov je fakt obmedzený. Jasné, nemá sa tam kto hrnúť. Presne. A ak voliči podľahnú každej senzácii a za všetkým budú hneď vidieť len korupciu a podvody, tak tí kvalitní ľudia jednoducho kandidovať nebudú a na výber naozaj ostane len veľmi oklieštená ponuka. Lenže tá skupina okolo Ďurneka, no podľa záverov analýzy, tento kontext buď nepochopila, alebo, a to je to horšie, zámerne ho ignorovala. Upravila si to tak, ako sa im to marketingovo hodilo a spravila z toho poslanca nejakého arogantného nepriateľa ľudu. Dobre, ale prečo to vlastne funguje? Lebo zjavne to funguje. Prečo takýto útok na to mučeníctvo a prekrútenie kontextu reálne zbiera politické body? No prečo? Pretože to hrá na tú najnižšiu, no a zároveň najsilnejšiu emóciu. Na takú tú predvolenú nedôveru voči komukoľvek, kto má akúkoľvek funkciu. Vieš, ono je vždy oveľa jednoduchšie napísať nejaký úderný status o tom, ako sa poslanci správajú s babelou a skrývajú sa za falošnú skromnosť, než potom verejnosti do detailov vysvetľovať zložitosť nejakého 10-ročného byrokratického procesu prípravy cintorína. Tak logické, ten cintorín nikoho nebaví čítať. Presne. A to je podstata tohto problému. Tá odborná debata sa proste nahrádza útočným marketingom, pretože ten nevyžaduje žiadne hlbšie znalosti, stačí mu len konflikt. A to nás privádza k bodu, keď sa nad tým tak racionálne uvažuje. Ak je bežná práca komunálneho poslanca sprevádzaná takouto agresiou, neustálnym prekrúcaným vyjadrení a obviňovaním z nejakej vymyslenej korupcie pri každom jednom technickom kroku, kto by to vlastne chcel robiť? No, málo kto. Akože aký úspešný inžinier, architekt alebo ekonóm obetuje svoj čas a svoju povesť na to, aby na neho niekto niekde na sociálnych sieťach kričal, že robí podvody s hrobovými miestami. A to nás vlastne privádza k takému hlbšiemu a povedala by som, že oveľa nebezpečnejšiemu systémovému problému. Analytický podklad ho priamo nazýva negatívna selekcia. Ten termín negatívna selekcia je tu úplne kľúčový pre pochopenie toho, ako sa tie naše samosprávy postupne rozkladajú, tak povediac zvnútra. Znamená to v skratke to, že to prostredie je nastavené tak toxicky, že doslova odpudzuje tých najkvalitnejších jedincov a naopak priťahuje tých najmenej vhodných. Zdroje opisujú, že tí vzdelaní a úspešní ľudia, lokálni podnikatelia či odborníci proste úplne odmietajú vstupovať do komunálnej politiky. A ten mechanizmus toho odlivu mozgov je podľa zdrojov úplne racionálny. Je to vlastne jednoduchá rovnica nákladov a výnosov. Ak by nejaký kompetentný človek do toho zastupiteľstva išiel, stratí obrovské množstvo voľného času, získa minimálnu finančnú odmenu, to si povedzme na rovinu, no a hlavne vystaví seba a dokonca aj svoju rodinu neustálym osobným útokom. Áno, presne, ten reputačný risk tam je obrovský. Však jeho reputácia, ktorú si budoval možno roky, môže byť zničená jedným prekrúteným statusom na Facebooku. Títo ľudia si jednoducho povedia, že im to za to proste nestojí. Nechcú robiť už tých spomínaných fackovacích panákov. Presne tak. A ten analytický materiál ide v tomto ešte hlbšie do fungovania toho samotného zastupiteľstva. Poukazuje na fenomén tzv. Depresie menšiny. Depresia menšiny, to znie zaujímalo. Hej, predstav si situáciu, že ty si jeden z mála tých odborníkov v tom zastupiteľstve a sedíš tam na rokovaní. Chceš naozaj riešiť rozvoj mesta, študuješ si tie papiere, ale neustále si prehlasovaná takzvanými a analýza ich takto priamo nazýva slabými kusmi. Slabé kusy.
To je silné. Je to silné, ale sedí to. Ide o poslancov, ktorí nemajú žiadny reálny záujem o tie zložité témy. Prípadne ide o ľudí, ktorí v skutočnosti v tom zastupiteľstve plnia len zadania pre nejaké rôzne záujmové skupiny, pre oligarchov a podobne. A keď si v takejto pozícii neustále ťa prehlasujú, tak veľmi rýchlo stratíš akúkoľvek motiváciu tam vôbec pokračovať. Ak tie miesta na kandidátkach neobsadia architekti, inžinieri a učitelia, kto tam vlastne ostane? No a tu prichádzajú na scénu ľudia, ktorých analytický materiál radí do kategórie tzv. Známych tvári. Ich jedinou, no pre politiku zásadnou devízou je to, že ich tá verejnosť pozná, ale z úplne iných sfér. Aha, čiže nejakí populárni ľudia z mesta. Hej, môžu to byť nejakí úspešní športovci, muzikanti, veľmi obľúbení záchranári. Tieto materiály nejako nespochybňujú ich úmysly, hej? Mnohí z nich môžu mať naozaj úprimnú snahu tomu mestu pomôcť. Jasné, myslia to dobre? Majú extrémne vysokú voliteľnosť práve vďaka tej svojej popularity z iných profesí. Ľudia ich majú radi. Ono to znie vlastne celkom neškodné. Že fajn, tak tam pôjde nejaký milý hudobník. Lenže prirovnanie, ktoré sa tu úplne žiada použiť, nám ukazuje opak. Je to asi ako keby vedenie nejakej firmy vybieralo nového hlavného účtovníka len podľa toho, kto vie na vianočnom večerku zaspievať tú najkrajšiu pesničku a koho majú kolegovia v podniku najradšej. To je výborné prirovnanie. Že tá atmosféra v kancelárii bude možno skvelá, všetci sa na seba budú usmievať, ale garantujem, že do pol roka tá firma zbankrotuje, pretože účtovníctvo vyžaduje veľmi špecifickú odbornosť, nie len sympatie okolia. A presne toto zjavne hrozí pri správe mesta. Presne. Akože tá analogia úplne presne ilustruje riziko, ktoré opisuje analýza. Predstav si obľúbený hudobník alebo ten športovec, získa ten poslanecký mandát, usmieva sa. No a zrazu, zo dňa na deň musí rozhodovať napríklad o tých spomínaných zmenách územného plánu, alebo o 100 miliónových rozpočtoch, či o nejakom zložitom odkanalizovaní ulic. O ktorom nič nevie. Presne tak. Často im úplne chýba tá kompetencia na to, aby takýmto materiálom čo len porozumeli. A tu sa dostávame k asi najvýraznejšiemu varovaniu z toho analytického podkladu k fenoménu, ktorý sa tam označuje ako kandidát typu nepísané kniha. Kandidát nepísaná kniha. Tento pojem znie až tak nejak poeticky, lenže ten analytický materiál ním pomenúva veľmi pragmatickú a dosť tvrdú politickú hrozbu. Ide vlastne o kandidátov bez akýchkoľvek odborných skúseností so samosprávou. Nemajú za sebou žiadnu hmatateľnú reálnu prácu pre mesto. Celá ich kampaň stojí výlučne na povrchnom marketingu. Oni vedia, ako sa majú správať pred kamerou, majú kamarátsky, taký ten nekonfliktný prístup, pekne sa usmievajú. Sú to v podstate proste veľmi milí, no úplne neskúsení kandidáti. A práve tá neskúsenosť je tam ten obrovský zásadný problém. Analýza totiž pekne vysvetľuje ten mechanizmus, prečo sú takíto kandidáti pre lokálnu demokraciu fakt obrovským rizikom. Tá tzv. Nepísaná kniha je totiž ideálnym terčom pre rôzne záujmové skupiny a miestnych oligarchov. A ako to reálne funguje v praxi? No pozri, tí vplyvní ľudia v pozadí, ktorí chcú z mesta ťahať peniaze, oni vôbec nepotrebujú mať vo vedení mesta nejakého silného lídra s vlastným názorom a odborným zázemím. Lebo ten by im robil problémy, hej? Presne, niekto, kto by si postivo prečítal tie technické dokumenty a na rovinu by im povedal jednorázne nie. Oni nepotrebujú takého človeka. Oni potrebujú presne takúto milú, usmievavú tvar, ktorá o tom ale nič nevie. Čiže ten mechanizmus tej manipulácie je potom vlastne veľmi jednoduchý, ak to správne chápem. Tento milý, no neskúsený poslanec alebo aj primátor dostane na stôl 200-stranový zložito napísaný technický materiál, napríklad o tom rozvoji mesta. Vôbec mu nerozumie, však je to napísané úradníckou rečou, potrebuje poradiť. Jasné, je stratený. No a vtedy zhodou náhod prichádzajú na scénu tí tzv. Priateľskí poradcovia, právnici a rôzni známi, ktorí ale potichu pracujú v záujme tých oligarchov. Ale veľmi ochotne tomuto poslancovi vysvetlia, ako by mal vlastne hlasovať. Samozrejme v ich prospech. Politik následne len s úsmevom dvihne ruku za rozhodnutie, o ktorom vlastne vôbec netuší, aké má skutočné dôsledky pre to jeho mesto. Stáva sa len takým ľahko ovládateľným štatistom. Z tých materiálov jasne vyplýva, že toto je už nejaké to konečné štádium celého tohto problému. Tu sa nám uzatvára ten kruh, pred ktorým mimochodom varoval vo svojom vyjadrení už poslanec Šantavý, keď tým občanom kladol na srdce, aby si fakt dávali pozor na kandidátov, ktorí tam, citujem ho, tak strašne chcú byť. Pretože práve tí ľudia, ktorých ženie len nejaká túžba po samotnej funkcii, ale bez reálneho obsahu a bez schopností, tí sa najrýchlejšie stávajú tými bábkami v cudzích rukách.
O to viac by si tá naša spoločnosť mala naozaj vážiť tých pár odborníkov, ktorí túto toxickú atmosféru ešte v tom zastupiteľstve dokážu nejak vydržať. No, keď si ten kruh, ktorý nám táto dnešná analýza opísala, takto pekne zhrnieme od začiatku do konca, je to fascinujúci, ale hlavne veľmi varovný obraz. Ak to zrekapitulujem, všetko to začína pri úplne bežnom, ba priam až nudnom technickom probléme. Mesto jednoducho potrebuje miesto pre cintorín, inak nebudú mať kde pochovávať. Odborníci navrhnú zaradenie nejakej lokality do výhľadového územného plánu. Racionálny krok. Lenže namiesto vecnej diskusie o tom, či tam urobiť geologický prieskum a ako to dlhodobo plánovať, tak do toho vstúpi nejaká politická skupina, ktorá začne okamžite šíriť hystériu. Ignorujú holé fakty o tom, že územný plán nie je to isté, čo stavebné povolenie a okamžite začnú hľadať neexistujúcu korupciu. Tento útočný marketing a vytrhávanie slov z kontextu totálne otrávi celé to prostredie. A výsledok? Výsledkom je presne tá negatívna selekcia. Odborníci s chladnou hlavou predsa odmietajú niesť ťarchu nejakých ústavičných úrážok na Facebooku a radšej sa zo správy vecí verejných stiahnú preč. Áno, lenže ich miesto proste nezostane prázdne, pretože ten úrad musí fungovať. Zaplňa ho ti neskúsení kandidáti. Tá tzv. Nepísaná kniha. Zaplňa to populisti a známe tváre. A tí možno vedia vynikajúco zbierať lajky na sociálnych sieťach tou svojou útočnou komunikáciou, lenže chýba im tá základná odbornosť. Tým pádom sa stávajú tou najľahšou korisťou pre tých ľudí v pozadí a nakoniec na túto reťazovú reakciu doplácajú len a len bežní obyvatelia toho mesta. Pretože tá kvalita tých reálnych rozhodnutí, ktoré potom ovplyvňujú ich každodenný život, prudko klesá. No a tieto poznatky nás vedú k jednej takej záverečnej, povedala by som, že mimoriadne provokatívnej myšlienke, ktorá sa z tejto celej hĺbkovej analýzy vynára. Dnešná spoločnosť je často nastavená tak, že takéto neustále podozrievanie, agresívne hľadanie nepriateľov za každým rohom a taká tá permanentná hystéria sa často prezentujú ako prejav akejsi zdravej občianskej kontroly a bdelosti, že sme aktívni. Že kto kričí, ten kontroluje. Presne. Ale ak takýto útočný marketing, taký, ktorý je založený vyslovene na podsúvaní viny bez akýchkoľvek dôkazov a zjavnej neochote chápať širšie súvislosti, ak toto systematicky vyháňa z verejného života tých najschopnejších a najpríčetnejších ľudí, nestáva sa náhodou táto umelá, prehnaná kontrola moci paradoxne tou úplne najväčšou hrozbou pre samotné základy demokracie v tom meste? No to je otázka, ktorá, myslím, naozaj núti človeka prehodnotiť, čo vlastne od tých našich lokálnych lídrov vyžadujeme. Ak si totiž vytvoríme prostredie, kde sa akákoľvek odbornosť trestá okamžitým linčom na sociálnych sieťach a to krikliomstvo sa naopak odmeňuje funkciami, tak tá odpoveď na otázku, kto nakoniec zostane riadiť tie naše mestá, tá vôbec nemusí byť príjemná. To je pravda. Zostane nám totiž možno len tá pomyselná mapa z úvodu, na ktorej budeme naozaj presne vidieť, kde všade nám chýbajú cesty a kde nemáme cintoríny. Ale pri tom stole na radnici budú sedieť už len tí, ktorí v tých súradniciach vôbec nevedia čítať. A ten oheň, ktorý svojimi útočnými statusmi založili, tak ten použijú akurát tak na zohriacie svoje vlastnej politickej polievky. Každopádne, rozbor dnešných materiálov nám veľmi dobre ukázal, aké je kľúčové čítať medzi riadkami takýchto bežných politických hádok. Do počutia pri ďalšom hĺbkovom rozbore.